Ďalší. Potrebujem znova naspäť tie vlny, tieto pičoviny. Nie vlny. Kože mám, kože potrebujem. Potrebujem kože, ešte 7 koží potrebujem sugarcane. Aha, kôň, hneď, poď sem. Ty koko, 2 kože, dobre. Ešte 4, alebo 5. 5. A zo sugarcane tiež dosť veľa budem potrebovať, tam nie je skoro stack. Inak stále nechávam, prečo tá hra občas seka, občas nie. Čo je? Inak sranda, že Jerry zatiaľ, kým si tu nebol, tak nikto nepo... To CSGO bolo trápenie ako chudák sused, veľko mám. Kde zmizol ten kôň? Či tebe kam zmizol ten kôň? Tak toto bude musieť ísť. Balkón úplne otvorený, hočal som tu 3 hodiny a kokot, nechápem, že tu ešte stále nie je polícia. Počka, príde. Ono to ešte len príde, neboj sa. Kde je ten veľký kôň? Ja som to úplne otočil, že? Piče. Ešte raz. Dúfam, že ten kôň zatiaľ nezmizne. Aha, to je. To je malý kôň. Si neviem dostať tomu veľkému koňovi, lebo v kuse... To je malý koník. Hej, to nič nedropne. Tak nič. Tak ideme naspäť. A inak reálne z tejto časti asi aj nebude... Mám piči celý oné záznam, ty kokot. Ja to strihať nebudem. 3 hodiny pozerať a strihať. Že Filipenko? Áno, súkromne, ak nádobujem si niečo stiahnuť, tak dá sa. A krava. Stoj. 18, už len 3. A nevím, to nič je ďalšie. A mne sa ľúbilo to CS-ko, akože prvé 2 hry max. Potom Vertigo to bolo OK. Od Vertiga. Hore, dole vodou. Hore vodou, dole vodou proste. Jackpot, nice. Aha. Pekne Filipenko, vidíš, body pomáhajú. Inak, Jerry, máme taký menší problém a podľa mňa je dosť veľký ten problém. Z toho hľadiska, že keď chcem ten achievement s tými... Čo to je? Keď chcem ten achievement s tým skeletonom, tak tí skeletoni sa kurva hneď respawnú. Alebo teda despawnú. A neviem, jak to mám spraviť. Skúšal som aj loďku. Aj z loďky sa despawnol. Ešte možno ten name tag by som mohol použiť, ktorý som našiel. Ale to len také, že asi by som mohol. Inak som tebe, ja ty si to, neviem, tak máš, no. Inak ty si tu nebol. Pod domom mám spawner, ty kokot, pozri sa. Normálne spawner, hej. A pozri, počkaj, ešte ti ukážem tú jaskyňu, ktorú som našiel presne pod domom. Ktorú by sme fakt mohli niektorý deň preskúmať. Dneska asi nie, ale niektorý deň určite áno. Asi toto je to. To za toho tam tak, áno. Pozri sa, aká pekná jaskynka tu je. Táto voda sa mi kurva ľúbi, že proste, to je celé voda a tam celé akože je jaskyňa taká veľká. Takže aj to by sme mohli niektorý deň preskúmať, len potrebujem Aqua Infinity, alebo... Buď Aqua Infinity, alebo ten Turtle Shell, či ak sa to volá. A skúrené veľa zombie villagerov tu je. Strašne veľa ich tu je. Dvere si zober. Ale to je taká taktika, to je nič.
Viem, že aj s torčkami sa dá. Ale už aspoň máme enchanting table dosť dobre spravený. A za to som nemohol zmeniť názor na to, Braňo. Ešte som dostal chuť trošku zahrať Minecraft, tak ešte trošku hrám Minecraft. Ale iba kvôli tomu, že to bol Jerry, tak som to zapol, inak by som to nezapínal naspäť. Piči, potrebujem ešte tie 3. Tam, dobre, kráva, dobre. Dúfam, že dropne 2. Piči, to je tá malá stále. Táto tu už je ako dlho? Inak rozmýšľam, že na budúce fakt dáme to GTAčko. Skúsime, hej. Len skúsime dať GTAčko. Či to náhodou YouTube nepušne. A keď nie, tak sa vrátime k Minecraftu. Dohráme to najprv. 0. 1, OK, ešte 2. Aha, kôň. Jedno. Teoreticky takto by to malo stačiť. Dobre, že tú farbu máme. To je modrá farba. Bude potrebať asi kaktus. 0. Dali ich do súťaže. Ale ešte stále má 400 000, ešte to je stále v poriadku. Si myslím. $4 000, čo som koko? 400 000. 450 dokonca. Ešte stále dosť v pohode, ešte mám stále 200 000 do plusu. Nebude sa on podľa mňa na to myslí. On vie o tom. Máme jednu? Máme jednu knihu, tak potom stačí, nepotrebujeme viac. Z tých 3 kostí môžeme robiť bone meal. Zohnáme si zopár sugarcaneov. A potom potrebujeme niečo na XPčka. Hoci čo. Tuto je. Dobre, máme 9. Dobre. 30. Filipenko, veľmi si uveril, no. Až príliš si uveril. Hnedú ovcu máme? Teda hnedú kožu? Nie. bodov. Inak dneska dostal Braňo 297 bodov z point dropu. Čo je už kurva pekné čísielko. Si osobne myslím. Dobre, potrebujem nejakú čestu, kde budeme dávať všetky vlny, ktoré potom budeme neskôr farbiť. Takže daj mi, že... To je česta. Tak nebol si dostatočne rýchly. Prvý najrýchlejší to bere. Dal by som ten mecha? No. Niekedy môžeme, teraz nie. Dneska nie, ale niektorý deň potom môžeme dať. Keď sa znova zohnáme taká partia. Dobre, šedá vlna. Čierna vlna tu není. To je druhá šedá. Dobre. Zoberieme tieto vlny, hej.
A sú to vlny, ktoré potrebujeme, ale asi áno. Čakaj. Vyleď to zombie vesničana. Jablko na to máme, vidíš? Jablko sme získali. Obrožte si plnou železnou zbroj. Aha. Dáme piatok, či čo? Môže byť, že som to trepal. Ne, nedáme piatok, neboj sa. Niektorý deň dáme, určite. Majte sa dohodneme. Ja si myslím, že to je najmenej sa dohodnúť. Červená, yellow, blue, light grey, orange. A teraz potrebujeme urobiť, že toto sem. Light grey mám. Blue mám. To sú hneď ďalšie dve. Vítaj naspäť. Blue mám. Teraz potrebujem oranžovú máme. Toto sem. Oranžová sem. Máme oranžovú. Dobrá hra. Dobrá hra! Drž piču, nejde sa normálne, ty kokot skurvený vyjebaný, si dojebal celú taktiku. Žebrak pojebaný. Akú Ty si tam taktiku? skapal vyjebaný, lebo si to dojebal celé ty kokot. Drž piču, ja som mu dal 88 v troch, ale toto nemôže, to nejituje do piče. A ty si skápal, ty kokot! Snáď si to pikoval! To som bol aj dneska. A povedz, že ne. Jevi, čo sa mi viac oplatí, mechači. Aj. Obidve, Braňo. Kúpil som lístky, neprejebal body. 28, už len jedna knihovna nám chýba, horší. Sedlíska by sme mali hotovú knihovnu. Tak mechaj reálne 5 € teraz. Reálne mechaj 5 €. Vypýtaš si 20 a máš aj vybavené. Ale do mechy by som už neinvestoval, lebo tú hru zahráme ešte raz a tam to skončí. Už to nikdy v živote nezapneme. Takže toľko k meche. Ja som si vypýtal 13. Tak je to na tebe, ale ja by som tú mechu už neriešil, lebo ju nebudeme dlho hrávať. To hovorím ešte raz, dvakrát max zapneme, ale už viac nie. Hlavne po tom incidente, čo tam bolo, tak už to absolútne nemám chuť hrať. Nie, že ma to nebaví, ale už to nebude in. Všakže sú tam také... Že proste niekto to tam hackol, hej? Tak. Bol vírus tej hre. A teraz to, aby som ja riskoval... Neprichádza do úvahy. Aha. To sú aké tulipány. Pozor do piče. Tu sú nejaké kvetinky. Ty čo si mi za kvet? Aha, dig. Pink dye, magenta dye. Purple dye máme? Pri GTA 6 bude gamba. Tomu ver. Na šorte čupy jak piča. Piča! Zozadu pušol on pozor. Ja som nevedel, že si to ty. Ja som nevedel, že... Ja už predobjednal aj ja. A ja som ju už predobjednal, ale ja som ju predobjednával cez PSK, lebo radšej dám Ultimate edíciu za 100, než si mám dávať cez Alzu za 93 € normálnu verziu a bez disku. To je reálne to isté. Tak som sa na to vyjebal. A ja ďakujem ti za ďalšie blerpy aj za tie predošlé aj teraz, Filipenko. Hej, je to lepšie cez PS. No veď áno, za tá Ultimate edícia, áno. Takže ja to mám preobjednané. Týždeň dopredu to môžem dať sťahovať. Dobre, teraz už s týmto netom to nebude problém. Pre teba, Jerry, no? Skôr bude u mňa problém to miesto. Ale určite vyjde, že GTA 6. Budeme to tu streamovať. To si kurva píšte. Ja viem, nikto sem nedojde, lebo každý bude pozerať toho väčšieho streamera, ale ja to budem streamovať. A mám to u piči. Aj keď to bude, že pol človeka.
Je mi to jedno. Cez 300. Cez 300 určite. Online nebude hneď. To si myslím osobne, že online nebude hneď. To si vážim, Braňo. Aha, dík, ďalší jackpot. To je kokot. Jasné, že bude, určite bude, čo z toho budú najviac zrižovať, čo si blázen. Dobre, máme koľko vln? Máme. Počkaj, toto si odfotím. Nie, toto, ja som kokot. Môžem jebať celú Fifu skurvenú. Kto si kúpi tento rok Fifu je pre mňa úplný kokot. Inak kedy video zo San Andreas, keď sa mi bude chcieť zeditovať. Ja budem musieť kúpiť extrémne ložisko. Ja nie, ja si odinštalujem väčšinu hier. Mám tu GTA 5, to zabrá hneď 150 GB, mám tu Forzu 5, čo zabrá ďalších 150 GB a čaves, vieš. Dobre, potrebujem, ktoré farby už mám. Inak tých 800 GB je dosť málo, no nebudeme si klamať. Dobre, máme bielu. Máme túto. Sem ide červená. Dobre. Po žltej pôjde zelená, tyrkysová, modrá. Druhá modrá táto. Takto. Hnedú farbu to aj nemám, dik. To je 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Čierno mi tam chýba, ešte tu nemáme. Dobre, nie je to absolútne zlé. Ja to aspoň vyškrtnem odtiaľ. Ježiš, nie extensions. Markup. Ja mám, že KDC 2. GTA 5 a Where Wind Meets. Tie dve sú plné veľké hry. To hej. Dobre, teoreticky môžeme si spraviť ešte jednu modrú máme. Z toho viem spraviť purple. A purple nemáme, ty píčo. Nám bude potrebovať kaktus, vole, píčo, kaktus. Purple. Dobre, máme purple. Purple ide, že sem. Len to je to, že každá nová hra bude stále viac a viac. Áno. Ja si myslím, že urobili pičovinu, že to má len 800 GB. To plejko. Ak si neberieš 2 terabajtovú verziu, no. Ty kokot, čo je za rastlinu? Modrá a zelená a biela. A lapis. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 2030. Môže byť inak. Ja by som sa absolútne niečo dal, keby to tomu fakt tak je. Dobre, potrebujem tento jeblý kvet nájsť. Potrebujem nájsť kaktus. Čo znamená, že toho si sem všetko nahádžem. A ideme na výpravu, ideme hľadať farbičky. Na surový meso. Ale budeme ani s tým aj nesranduj. Mňa tam nikto nedostane. S tým si buď kurva istý, že mňa do zákopov nikto nedostane. Za mnou dojde, ja sa budem hrať. Nie, som, vieš. Hneď. Tak vrajme tebe pekne nebe. A to bez prepáčenia. Každý rok tá istá hra, ty kokot. Keď vyrastiť, zistíš, že si robil pičovinu. Zatiaľ si to nekúpil, to si zabudol dodať. Piče!
Dobre, ešte 2 kože a ideme hľadať ten kvet. To bol taký zelený kvet. Zelený, ty kokot, tyrkysový. Už ani farbu neovládam. Dobre, keď to už kúpiš zľave, to už sú tvoje sračky. To už mi je jedno, alebo ešte na Vianoce sa oplatí, keď je tá 20 eurová, že iba 20 eur to stojí. Ale inak, keď si to kúpiš plne sume, ty ako pre mňa normálne si kokot. Že proste takú firmu ideme podporovať, ktorá každý rok, normálne do piči, raz za rok si sadnú na 5 hodín tomu, vybavené. To je akože fú. Tá firma je odpadov. Prisahám Bohu. No, keď ju investuje do Fifi, tak tých 50 eur aj nedám. To si radšej nechám. Normálne teraz rozmýšľam, že ja prijam... Aha. Nie! Malinky. Normálne rozmýšľam, že prijam pravidlo, že jediná hra, ktorá sa stane nemôže kúpovať je FIFA. NHL kľudne, ale FIFA určite nie. Nevidím tu. Potreboval by som ten rastlinný biom, ten tulipánový. Ako je sorry, not sorry, ale ja tu... NHL je takisto. Ale NHL nestojí do piči 150 eur. Vieš, tam je ten rozdiel. Že tam je stále tá istá cena, tam to neriešia. A náhodou teraz v NHL úplne prekopali kariér mod, že už nemusíš to hrať ty kokot 5 rokov tú hru v hre, ale už ti stačí rok a dohral si ju. Teraz si prišiel o príbeh, ale už to není ten grind. Nechám, prečo nerobia jednu hru a budú pomalejšie prijať aktualizáciu, do piči im ide len o peniaze. A ja som to kurva, vieš, koľkokrát už vravel. Aj Štrkovi. Že na čo si kúpať každý rok tú istú hru reálne, keď ja si myslím, že by bolo lepšie, že by spravili jednu hru a pridávali tam kurva updaty. Alebo urobia, že prvý rok bude max 100 level postava. Druhý rok 150. Tretí rok 200. A tak ďalej, a tak ďalej. A povedz, že to je proste to je proste piče! Že to je pičovina. Za mňa to je kurva dobré. A tedy by aj ľudia zistili, že aha, nie je to až taký cash grab. Nech si tam nechajú ich jeble peky nevýhodné. To im je mi jedno. Ale proste aspoň to nebude taký cash grab, jak je to teraz. A normálne vždy, keď sa povie téma EA, ja som normálne, že nasratý. Ja to normálne stratím vždy. Jerry, buďme si úprimní. Buďme si úprimní. Keby tam dajú nejaké normálne peky dobré, tak budú profite kvôli tým pekom. Vo všetkých hrách s mikrotransakcií majú najväčší profit. V každej jednej hre. GTAčko zober si. Kurva, však tam zarobili cez 2 bilióny iba z mikrotransakcií. Takže to nejde to, že by neboli profitoví. Oni sú len greedy kokoti. Inak akože teraz hráš takú hru, táto hra... No, jedna hra updaty. A stojí do piči 20 eur. A keď máš pás, tak je zadarmo. A keď máš Xbox Game Pass za 10 eur, tak máš ešte 4 hry v jednom. Lebo dostaneš Minecraft Java edíciu zadarmo, Bedrock edíciu zadarmo, Minecraft Legends má zadarmo a Minecraft Dungeons má zadarmo. A čítal som, že keď vyjde aj Minecraft Legends 2, tak po 6 mesiacoch alebo po roku jebnú tie zadarmo. Tu ide proste o to, že kto je greedy a kto není greedy. Chod do piči. Že proste kto je greedy a kto není. Ono je Lego Marvel Super Hero za 4 € na Steam. Enormne rozmýšľam, či si to nekúpiť namiesto CS:GO Prime. Pozri. You do you, hej. Ale ja Lego hry nemusím. Ty kokot.
Koľko kurva trvá ten poison? Čo ti jebe? Kedy Roblox? Ja vo voľnom čase hrávam Roblox. Mňa tá hra baví. Lebo niekedy niektoré tie módy, alebo teda tie hry sú v pohode. Minule som našiel jeden taký mod, akože... Ja strašne ľúbim takéto klikačky a takéto pičoviny. Bol tam jeden a fakt ma zaujal. Normálne tam mám odohraných cez 100 hodín a baví ma to. Ale nedal som do neho ani cent. Ale vždy to závisí od toho, proste, keď tam je dobrá hra. To je jak vo Fortnite. Aj Fortnite som hrával ten kreatív, keď proste bola dobrá, keď tam bola proste dobrá mapka. Tak prečo nie? One block. Na aký výlet ideš, Jerry? Potrebujem toho dať na fancy, ty kokot, lebo... Strašne dropujú tie framey. Nebude tak pekný obraz, ale jebať na to, ja proste potrebujem FPS, lebo strašne to seká. Desať dní buď Kore alebo Japonsko. Ty pičo, dobre Jerry. To je za báchopovačku. Ale veď treba aj také výlety robiť. Ja keď mám peniaze, tak ja cestujem po celom svete. Ale mne, akože ja budúci rok, kamoško, akože na nás ešte len keď spätné typy, čo jedno. Dobre, ale tam koľko reálne letíš? Tam letíš cez 10 hodín, 17 hodín, no. To je už iná šleha, vieš? Toľko letieť. Ale čo ti jebe, predstav si proste aj to lietadlo, že toľko vládze. Cherry. Aha, prestupom, OK, to je potom už o inom. Keď je tam aj prestup. Inak hoši, viete, ako sa dostajeme domov? Lebo ja absolútne. Ale hen tam do toho Sherry chcem ísť, tam som ešte v živote nebol. Asi 2 hodiny v Dubaji. Tak to reálne len prestúpiš. Pripravia lietadlo, prestúpiš a čau. Ale čo ti jebe 17 hodín lietadlom s jedným prestupom? Čo mňa by jeblo. Ale vieš, kam by som raz chcel ísť v mojom živote na Cyprus, kamoško, alebo do Ameriky. Ani Amerika inak není drahá, my sme to kúkali. Na 2 osoby na týždeň by to vyšlo cez 4000. Čo je kurva podľa mňa veľmi dobrá cena na to, že by sa išlo do New Yorku. Do New Yorku a tuším 4-hviezdičkový hotel. Koľko stojí mekáč Big Menu? Tu? Koľko? Do 10, nie? Čo ti jebe malý drávne, tak to som ešte tiež nevidel. Do 10. 12. Ale malý alebo veľký? Ale typnem si, že malý... No a u nás to je do piči za 11. Či si myslel na Slovensku? Lebo keby povedal... A v Japonsku, že 6. Ha! Ty piča. Viem, že v Japonsku majú kurva lacné tieto veci. Že tam to je proste lacné. Alebo teda lacnejšie. Dobre, ale aj výplaty potom majú také, vieš.
Aj na to treba dbať. Však pozri sa, tu máš Japonsko kúsok. Chcem sapling z tohto. Copper helmet. Jojoj. Nemám pri sebe ani sekeru basky. Blesky vo vašom okolí. Čo? Kde ty kokot? Aha, v Maďarsku. Ha! Normálne si tam našla búrka, ty kokot. Aha. Čo tiebe, u nás je 38,5 stupňa. Aha, fakt sú tu búrky, ale kámo, nám to nejde. Škoda. Kámo, ja som našiel dve Marvel Lego hry, ktoré má výjdu dokopy len na 10 €. Pozri, viac si podľa mňa užiješ Lego hru, než CS-ko. Keď mám byť s tebou úprimný, u nás je 39, to je jeba. U nás ešte včera, kamoško, o 8 večer bolo, že 3, 2, počkaj, koľko? 30 dačo. Chcem tento strom. Aha, mám, dobre. Ja som mal včera večer chladku 39, no. Akože strašne teplo, akože toto extrémik, toto čo sa tu deje. Čo tiebe? Toto je veľmi krásne miesto. Ty kokot. Toto miesto sa mi to fakt, že ľúbi. To nie je nový strom. Kokotský kokot. Zajtra u nás má byť 39,7 podľa tej apky a tatkovi dneska v aute ukázalo, že dobre, ale keď máš auto... Myslel si takúto jaskynu, Jerry? Mám fake kahire 38, čo ti jebe? Tam je všetko. Do piči! Do piči! Vieš čo, ja som dneska bol u jednej tety. A ona mi hovorila, že keď boli v Afrike, že tam bolo zimšie než tu. Že idem na dovolenku. Kam? Do Japonska. Do Turecka. Dobre. Ale do Turecka je pekné. Filipenko. Chat veterán za 1000 prav. Filipenko. Už si chlad, akože určite tam je chladnejšie než tu. Normálne Filipenko predbehol Braňa v tomto. No na to zabudni. Dobre, potrebujem meso, ty kokot, ale proste niečo. Podľa mňa do hlavného mesta pôjdu. Kto má viac hodín, ty? Viac hodiny, s hodinami si ty na tom lepšie. Mohol som radšej počkať, než to meso sa vypáli. Ale dobre, túto jaskyňu určite príjeme niektorý deň preskúmať, no nemôžem zabudnúť, kde je. Pošli.
Nie! Ty pičo! Pol srdiečka, ty kokot. Skoro bolo poradne, no. Pozriem to Filipa, čo mi poslal. Ty pičo, to je luxusné. Pošlem to aj Jerrymu, dobre, nevadí? Poslal som mu to. Akože to je kurva pekné miesto. Aspoň mne sa ľúbi. A to tam akože ideš na týždeň, alebo na 10 dní, alebo ako? Strašne pekne to tam vyzerá. Čo si kokot? Tam by som aj ostal. Tam stojal by som sa aj nevrátil. Liga Rabbit. Rabbit? To nie sú len tie rastlinky, ktoré potrebujeme, ty... Aha, nie. Slovensko 2.0. Aha, jasné. To není to, do piče, ale veľa toho tu je. Ale musím byť Aha, tam je dom. OK. Tak tá jaskia nie je tak ďaleko. Tam čo je? 7 dní, to je chill. To je úplne chillík. Aj keď teplotne sme ich už To je pravda. To je veľká pravda. Podľa mňa určite lietadlom, však inak sa to neoplatí ísť. Tam by som sa vybral. Že Marmajs Dalaman, ty kokot. Ja som čakal, že to bude hlavné mesto, ten Antalej, alebo jak sa to volá. Nechcem trepnúť pičovinu, takže keď tak ma opravte. Jak sa to volá, kurva? Antalya. Dobre. Chod do piče, svej sami. V minulosti idem sa k moru zore a teraz idem sa schladiť. Práve. Čiže hovorím ti, že dneska som bol u jednej a ona mi hovorila, že armia v Afrike bolo zničené, že u nás, ty kokot. A to už je čo kurva povedať. A Istanbul. Tak chodte do piče, ja som z geografie nikdy nebol dobrý, no. Teraz hlavne musím dať pozor. A piču kokot som. Ty pičo, ale aj ja. Aj ja. Nemôžem už printovať. Ankara. Ankara Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi. Potrebujem meso. Teoreticky sa môžeme vybrať na výpravu. Ešte dáme nejaký chvíľkový streamik, pôjdeme na jednu výpravku, vrátime sa a najskôr končíme. Dixo 12 bodov, to je nic. Aj, to by som si nenechal, Jerry. A hneď to je prejebe. Dobre, tento strom si rovno zasadím tak kde? Kokot, ale kde? Tu hore nahore. Túto, presne sed na tomto bloku. Tak. A teraz už len nezomrieť, hej, nájsť sa, ideme preskúmať, čo bude ďalej. Chcel by som nájsť tú village. Nešiel si už nadoproti Ivy, bol to výraz. Čo sa mi to len marí?
Chce moc byť, dobre, daj mu. Vidíš, to ma v živote napadlo. Toto. Že však môžete ho byť tak znova. Ale však nemal by si vedieť, môžeš raz denne. Preto sa len čudujem, akože mi je to jedno, by si ako chceš. Potom je drevo. Boj sa s lietadlom. Napríklad ja, hej. Ja som v živote v lietadle nebol. Ja sa bojím dosť lietadla. Ale je to len fakt kvôli tomu podľa mňa, lebo som tam v živote akože nebol, hej. Ah. 30, dobre, po piči. Vieš čo je piča? V živote som nešiel lietadlom, idem hneď 17 hodín. A čo si reálne nevyskúšaš? Napríklad nejaký kratší let, napríklad Trepnem, hej. Trepnem. Nemecko, Slovensko. Len na test. Mám piči, dobre. Uvidíme, či aj v tej budeš mať piči, keď tam budeš normálne plakať. A budeš ešte len nad Slovenskom. Vieme. To ti potom poviem. Ja sa ešte ozvem, neboj sa, keď budem ten najvyšší čas na to. Prečo? Ja som rozmýšľal, že na test si dám napríklad otočku Bratislava Košice. No vieš, proste nech zistím, ako to je, lebo ja hovorím, ja som v živote neletel. Akože viem, piča vzdialenosť taká malinká, hej, ale... Keď mi proste bude na tom 40 minútovom lete na piču, prečo by som išiel ďalej? Za ten zálež si tohto prežijem. No ja ne. Keď nie je zle v aute, tak ja určite ne. Niečo mi prišlo do namekáč. Ja chodím. Dobre, ale podľa mňa auto je úplne niečo iné než lietadlo, vieš? Aspoň podľa mňa. Že to je fakt úplne niečo iné. Nemám žiadne iné uhlí. Len hento... Nemám, vole, pozri sa na to. Ty kokos, ja som tu strašne biedne s týmito surovinami. Pomaličky by sme mohli ísť inak aj do toho nedra. Lebo veci už na to mám. Keď sem hodím non-stop šofér. Á, Jerry, ďalších 1000 správ. Pekná, Jerry. Let's fucking go. A nezastavíš tak akože je to nie ľahké. Vieš čo, ja som tiež odšoféroval 13 hodín bez zastavenia, keď sme šli do Talianska a s tým som fakt nemal problém. Väčšina gamble nevadí. Hlavne, že má správy. Dobre, hoši, vyberme sa na ten smer preskúmavať, alebo ideme tam. No napíš tam, alebo tu. Tu, alebo tam. Ja to robím 10 krát do roka minimálne, to je dosť. To je trošku extrémik, by som aj povedal. Toto 5 tu nechám, to by som vedel. Koľko ešte von mám robiť. Ale týchto 8 si zoberiem, to ja neviem, potrebujem. Robíme si z toho jednu posteľ, bereme si aj posteľ. Čo ešte potrebujeme na výpravu? Asi nič. Vyspíme sa. Ešte koľko bude streamovať, lebo idem si spraviť jedlo. Vieš čo, rozmyslel som do 5. to jebnem. Minimálne do 5. to jebnem. Takže kľudne si chod spraviť jesť, popcorn, hoci čo len chcete. Kľudne. Možno dáme viac než 5, minimálne 5.
Takže kľudne choďte, oši. Ja ešte stále tu mám inak gyros do piči od 10. Ja sa to už bojím jesť. Ale dal by som si. Mám tu ešte vôbec hranolku. Koľko jednu hranolku to mám s mesom? Daj sem, hej. Aha, ty kochaj. Ja dnes jedom len 2 kilinky zmrzliny. Čím veríš, či nie, pochopil som ťa, že si dneska mal len 2. Ja som dneska mal jeden gyros. Tam to skončilo. Ale dobrý bol. Ale Jerry, mal by si sa ísť napapať, lebo je to piča. Keď neješ. Viem, o čom hovorím. Fú, a keď sme boli na dovolenke, ty koko, tak som sa najedol, že ja som pribral 4 kg. Ale... A ty akože naschválneš, alebo robíš ten fasting? Lebo keď fastinguješ, to je o inom, hej? Napríklad keď som ja fastingoval, tak to tiež akože dosť dobre mi šla dole tá váha. Možno nevieš, o čom hovorím, hej, to je, že máš 8-hodinové okno, keď môžeš... Však a Peter to vysvetloval. Ja dávam len večer. Takže väčšinou akože robíš taký fasting, hej, že... Lebo existuje aj taký fasting, že máš 4-hodinové okienko, že ješ, a máš 20 hodín nejesť, hej. Aj taký fasting existuje. V robote čo ti jebe. Dobre, raňajky ja vynechávam, ale obed musí byť. Čo ti jebe. A nie ti zle z toho do piči. Ako dobre, časom musí si zvykol, hej, ale zo začiatku. Ale prečo si to kurva vynechával? Lebo čak jasne, teraz už tvoje telo je na to zvyknuté, hej, ale kde sa to spokazilo? A keď sa najem, tak piču sa mi chce potom. Aha! Dobrá, ale zase jesť musíš, vieš. Nech si strong boy. Thick ass boy. Ja by som išiel tým smerom. A chcem kurva nájsť village. Typni koľko kilo mám. 61. Môj prvý typ mal byť 56, hej. Ja som to zmenil na 61. Aha, village! Ale piču nemáš, nemôžeš mať 95 kg, kokoček, život... No absolútne tak nevyzerá, že beti. Kokot, ja mám 110 do piče. Ty si bol vždy chudý oproti mne. Ale bačo, kokot, neojebávaj ma. Reálne ja mám 110 do piči a ty si bol vždy oveľa viac chudší než ja. Odhodím ti, nemusíš. Zas až tak nemusíš, hej. Á, čierna vlna, ježiš, ďakujem Bože. Inak vieš, čo je kurva veľká sranda? Že reálne mám skoro všetko na blízku. Mesiac dozadu som mal 102. Čo ti jebe? Absolutne by som na teba nepovedal ani tých 90. Ja som fakt čakal, že zajebeš takých okolo 70, že zajebeš. Ale dobre, na tebe to není vidno, lebo si proste vysoký. To je dobré, že proste my sme vysokí a proste není to vidno na nás. Až tak veľmi, hej. A mne sa to už dá vidno, lebo však ja som sa prežil ako kokot. Inak, akože, konečne vylíš oči.
Nemajú to niečo zaujímavé. Chcelo by to fitko. Vieš čo, my sme chodili mesiac do fitka a tam to je skončilo. Nemali sme takú motiváciu. Za mňa dobrý nápad. Alebo, vieš čo by si radšej mohol spraviť? Vieš čo by si radšej mohol spraviť? Počúvaj ma. Počúvaj môj biznis plán, hej. Maj pasívny príjem. Čo znamená, že si urob nejaké fitko, hej. Neviem, v Leviciach alebo tak. A staraj sa o to. A aj keď to bude len 200 mesačne profitovo, 200, stále je to pasívny príjem. Za mňa. Lebo podľa mňa to nie je pičovina, aby si mal pasívny príjem, potom môžeš oddychovať. Veľa roboty okolo to ani nemyslím si. Reálne jediné, čo môže byť problém, sú papierovačky. Papierovačky, lebo však zóna si oné, nejakú tetu, by sa čudoval. Ani nie, mne to Aďo on nevysvetľoval. Vieš, ktorý. Mne to vysvetľoval, bo ja niečo chcel rozbehnúť. Mne to vysvetľoval, že až také zložité to není. Že ale stojí ti to podľa mňa za to, aby si mal z toho pasívny príjem. Keď tak vybuduješ si značku do piče a predáš to za veľké love. Pozri sa, jeden krok už má spravený, už máš SROčku. Minimálne. To hneď jeden krok máš bližšie k tomu. Si radšej kúpim byty, alebo ešte to sa ti oplatí, no. No, toto som presne chcel povedať, že bici kúpiš a dáš to do podnájmu, no. Aj to je v pohode. Vieš, na čo budeš muklovať do konca svojho života, keď z toho môžeš mať takýto profit. A hlavne bytov je kurva málo, a hlavne keď dáš trošku pod cenu, že napríklad teraz poviem pičovinu, hej, ale napríklad v Leviciach teraz trojizbáky sú 700, jebneš to za 600 a čaves. Ľudia budú mať záujem jak kokot. Za 50 opravím za 25, áno. No ja ti teraz poviem jeden taký príklad, že poznám jedného, čo si kúpil starý byt trojizbový za dosť veľa a jebol do toho dvojnásobok. Závisí, proste ako to vychytáš, hej. Ale určite by som to takto riešil, že cez pasívny príjem, lebo to je najlepšie, vieš, nebudeš musieť robiť ani piču, trošku občas sa starať. A fakt dobytý je kurva veľký záujem. Však aj my si už hľadáme, neviem ako dlho, ale proste nedá sa, lebo tuto u nás čistí kokoti. Tu sú fakt, že čistí kokoti. Je vôbec niečo dobrý na ten komposter. Ja rozmýšľam spraviť firmu a začať robiť domy, pozri sa. Prečo nie? Ľudí si na to nájdeš. Ja si osobne myslím. A hlavne jedna vec je aj tá dobrá, akože tak to myslel, že rozbehneš firmičku, alebo si to tak myslel, že akože iba ty budeš v tej firme ako doteraz, ale že budeš na Slovensku robiť tie domy. Hádaj čo inak. Absolútne neviem, čo mám hádať, takže povedz. Ja za týždeň ale piču, budeš už revízny, gratulujem. Čo ti jebe? Vítaj naspäť. Čo ti jebe, tu som našiel, on aj kokot. Bookshelfy. Ale to je jeba, že už budeš revízny. Tak potom, keď náhodou sa objavím ja, hej, tak hneď mi splň oné, hneď mi daj. A neboj sa, dobre bude.
1500 eur. Ma to stálo. Čo ti jebe. A mal si tam aj akože nejaké ťažké skúšky, alebo tak? Alebo boli také už jednoduchšie? Je na dobrú chuť, Filipenko. Nemám kontakt. Chvála Bohu. Lebo teraz si predstav, že by si zaplatil 1200, ešte by si aj piču z toho mal, vieš? Že náhodou by si neprešiel. Nemusel sa nič, to je dobré, to je len a len dobré. Pozri, kde sú kontakty, tam je biznis, ak sa vraví. $20 V2 za Emerald. Stoj! Nejdeš ešte spať. Ešte sám som si papiere vypísal. Čo ti je, pekne. Ale vieš, aspoň budeš mať od toho svätý pokoj už. Kam išiel ten kokot? Ešte pred chvíľou tu bol. No bráško, nejdeme spať. Noc je mladá. Ešte viem si na niečo vyťahnuť. Creeper. Dobrú noc. Lebo chlapovi sa nechcel. Dobre. Dosť dobre si to akože vybavil. Akože dobre, akože my sme zase... Trošku nevyšlo, nevadí. Trošku zdal neskoro. Zombie villager, ty pozri ho. Dúfam, že to není môj villager. Tomu verže! Piči! Ja som toho villagera chcel. Ale kurva. Nie sú tu ryby, kurva, sú tu oné. Mačky. Pusti ma! Jedna ryba. Tu ďalšie. Mňau, mňau. Cat in the hood. Mačky žerú len akože surovú rybu, nie? Nie opečenú, či opečenú. Akože reálne vážne, to je asi teraz už najmenej. Tam je hneď mačka. Na. Piče! Zjedla mi dve. A nedala mi aj kokot. Hej, surovú. Tož potrebujem aspoň 5 rýb. Tak sa ide loviť. Stringy nemám? Nemám. To je asi... Aha, kosť. To je asi najlepší update, čo mohli prijať do tejto hry. Reálne vážne. Že proste nemusíš rybárčiť a kokodál, stačí ich takto zajebávať. Dobre, mám 3, podľa teba bude stačiť. Mám aj kosť. Aj psa som niekde videl. Mám teraz kde zmizla tá makka. Je táťa. Počkaj. Mám ju! Nie, táťa má na háku. Ale preto nedostal trofej do piče. Ale však bolo, že mám akože... Kde to je? Získajte si dôveru ocelota. Však ho mám.
Ňa. Ojebala ma piča. Stoj! To nie je mačka. Však ale je to ocelot. Ja inak nechcem mačku, ja chcem psa. Nie. Čo ti jebe? Ešte si tu do piči budú aj vyberať, hej? A tam niečo ešte rastie. Keď to ešte tak môžem pobrať. A na čo si spravil Filipenko na jedlo? Daj nejakú inšpiráciu, lebo ja už fajn neviem, čo mám jesť do piči. Ocelot je gepard. Ale dobre, ale v tejto hre však ocelot bola mačka dávnejšie, hej? Možno už není. Môže to byť. Rezen z ryžu. Potrebujem pumpkiny, ale nemám. Ani beetroot nemám. A koľko taká malá mačička. Dig Iron Golem. Fúha. Ešte skúsim tu nájsť nejakého obchodníka, či náhodou niekto netraduje, ale nevyzerá to tak, že by tradoval. Ale vidíš, mám tu totok. Zamestnajte sa do piče! No kto sa zamestná? No, skúsiš ma oplúť do piče, ti skočím do úsmevu. Nič? Nikto? Koľko treba zamestnať sa? Tu si. 24 papiera. Ešte mi povedz, že toto je mending, ty kokot, a odjebe ma. Nevidel som to. Ja chcem zistiť, čo to je, kurva, za oné. Aha, Luck of the Sea 3. OK, to nepotrebujem. Tak nič, bráško, bereme vám to. Niekto iný? Náhodou? Keby to je mending, tak to čau, normálne sem zatvorím. A tu skončil. Skúsime to inde. Aha. Ja, to je ten istý kokot. Potrebujem asi druhú village ešte, lebo čak je tam tá trofej, že proste mám 30 emeraldov získať. Dobre, ideme ďalej. Potrebujem kaktusy. Takže ideme ďalej, ale dobre vedieť, že hneď tu za tým vrchom je village. A sám že presne deň predtým, ako idem do Turecka, tak idem na Real Madrid do Budapešti. Takže ty ideš do Budapešti, potom z Budapešti prídeš do... Jeb na to, normálne hneď z letiska, leď. Normálne hneď z letiska, dopozeráš Real Madrid, ideš na letisko a čaves. Bude sa ešte jebať domov? Na čo? Jeb sa na to. Čo ti jebe? Dobre vidím, portál, ty kokot. Somewhere. Kurva, nejak všetko máme strašne poblízku. Nie! Ty pičo. Nemáme nič. Ale aj ten kvet som ešte našiel, ten tyrkysový. Ale teoreticky dalo by sa robiť... Musíš použiť výkričník B level up, nie iba level up, Jerry. Tento portál je nejak kurva dojebaný. Ale teoreticky ten obsidian sa nám kurva hodí. Aspoň o to menej budeme musieť ťažiť potom. Hen tá mačka mi tu nemňavka, alebo dostane cez piču. Aha, česta. Ty pičo, akože dosť dobre. Aj to enchantované jablko väčšie, ty pičo. Keď dám niečo do bundlu, tak ho potom viem aj vybrať, že? Aha.
Take, aha. OK, mám to. Dobre. Crying Obsidian je tu inak na čo? To si nejak nepamätám. Teoreticky potrebujeme len 10. To by to aj mohlo byť, ale. Zlatý blok. Na tú somarinu v neteri. Akú somarinu? Čo ty myslíš? A ďalší. Magma blok nepotrebujem. A ani toto nepotrebujem. Choď do piči, som to zase zobral. Vyťaže, ukáže recept, ale chce sa mi toľko ťažiť. Vieš. Ja aj na ten respawn Anchor, hej. Že keď umrem, tak ma to tam respawne, že? Hej. Jak sa to kraftí? Kúkaj, kúkam. Mega jackpot za 3, 2, poď. Ale dvojnásobok sa ráta. Piče. No som si neprejebal. Dobre, môžeme ísť na budúce do nedra. Ty pičo, ty kokot. Chceme ísť ďalej. Vyzerá to tu fakt, že možno tu fakt niečo dobré bude. Keby som sa netrafil, ty kokot. Potrebujem hlavne uhlie. A že kurva veľa uhlia potrebujeme. To bude veľa vecí, len aby si mal pravdu, Jerry. Všetko sa hodí. Všetko sa teraz kurva hodí. Lebo som že na nule so všetkým. Dobre. Ty kokot! Vyjebaný. Diamanty, dik. Chce sa byť? Chce sa byť, tomu ver. Ja som tiež chcel. Máme 3 diamanty, akože zatiaľ to je dosť chill. Ujebalo mi to mačko. Čo tam robí mačka, však skápe čo? Ne, ona prežije. Utáč! Len sranda je, že neviem, jak sa stala to dostať, lebo neviem, ako som padol dole. Jahu. No poď, strieľaj, neboj sa. Creeper sa boja mačky. Preto vybuchol pri mačke, že? Preto pred chvíľou skoro vybuchol. Teda vybuchol, nie že skoro vybuchol.
Čo ti nešlo pustiť? Nechápem, čo predávajú hry, ktoré nejde pustiť. Až ty si môžeš žoné zažiadať o refund, keď to máš cez Steam a nemáš tam odohraných ešte veľa hodín. Čo ti jebe, prvýkrát som takéto obrovské jaskyny, ty kokot, a akože dosť tu mám rešpekt. Ty si už zažiadal, jasné, mne to vždy vrátili. Normálne napíš, že ti to nejde. A do 2 pracovných dní ti vrátia peniaze. Väčšinou instantne, väčšinou musíš čakať, no. 2 dní. No nemôžeš mi odohrať tých 2 viac ako 2 hodiny a nemôžeš to vlastne viac ako 2 týždne. To je všetko. To čo je? Ty si taký kokot, Jerry. My sme našli ďalší trials. Ale že jak sa z tejto Nie! No, taký konský kokot, no tak to vôbec. Na to zabudni. Ha! Ty piča! Jak som sa sem dostal? Idem do piče, čaute. Potrebujem sa nájsť cestu naspäť, ty kokot. Odtiaľ to. Hej. Choď po stopách, jak sa vraví. A tu. Ne! Piči, tam, počkaj. Stratený som, hoši moji. Keď tak stále tu existuje jedna taktika. Kop hore sa volá. No tak teraz ja som strašný nesnází. Čo ti jebe? Nechcem ísť trials, lebo to zbytočne nadlho. Diamanty? Diamanty žádné. Ty koko, teraz fakt, jak som sa vrátil, ja to. Dobre, tu som šiel dole, hej. Ale tu jak hore. Som tu. Dobre, tam je hento potom. Diamanty radšej, ale nie teba chcem, ty kokot. Diamanty chcem do piče. Teba mám piči. Ty si taký kokot, Jerry. Mám to pekne jebe. Počkaj, srduje ma brada. Potrebujem sa dostať niekam do bezpečia, lebo inak zdochnem. Dobre. Ja keby to nebolo ťažké aj bez toho do piče, ešte mi jebneš upside aj fade. Nevidím ani kokot. No, akože nič zlom, ale... Ale pozriem, či na hore nie sú diamanty. Niečo som to videl. Piču vidím. Klasicky. Kurva. Chcem sa dostať reálne len domov už. Lebo že tak budeme končiť. Ty pičo, no poď. To už nejak vydržím. Teraz tam budete jebať kokotiny.
Vypriebaný. No čo aimery, more, hneď, drž. Netrafíš, aj keby veľmi chceš. Skúšať to môžeš, počkaj, ešte sa aj nájem, aha. Mačku, ne! Mačku, ne! Kurva, tie 2 minúty nejak dlho trvajú v mojom živote teraz. Teraz bol creeper, Filipenko. Ten armor drží. Počkaj, idem takto sa vodu, ani raz ma netrafia. Jaj, toto bolo všetko. No, konečne. Dobre, chcem sa dostať len domov. Dia? Dia! Ja sa chcem len domov dostať. Neviem, ja som sem prišiel. A odtiaľ. OK. Takže potrebujem ísť do vody. A ideme len domov. Neskúmame. Počkaj, Jerinko, neď. Settings. 5 minút. No, to začína. Viem sa dostať úplne hore. Takže bolo by to dobré, keby, hej. No, si aj viem. Ale toto ešte určite prídeme raz preskúmať, keď budem mať lepší gír. A všetko. Lebo toto vyzeralo fakt na obrovskú jaskinku. To je všetko, kam sa idem dostať, hej. Ale mal by sa ide povyskakovať. Len nepadnú znova dole. Dobre bude, dobre. Sme v bezpečí už len sa dostať nejak domov. Alebo netrafiť dieru, ale počkaj, teraz fakt neviem, skiaľ som prišiel sem. Odtiaľ to. Veľká dzíra, tomu ver. Vrátime sa naspäť do tejto veľkej diery. Prišiel som odtiaľ to. Tuto rovno. Kurva, dneska bez achievementu, ale dneska úplne bez trofejí, piče. To sa mi absolútne nelúbi, takýto run. Ty pičo, nebuď som doma. Strašne zle sa to inak hrá na joysticku, že keď niečo chceš rýchlo, tak normálne jak Z sa otáča, že počkaj. Ale mám aspoň mačku. Ale vidíš, keď jeden farmár zomrel, to znamená, že sa môže spawnúť druhý, nie? To je nastal sensitivity. A potom sa budem vedieť trafiť na blok. Ono, keby veľmi chcem, ja si neviem sem pripojiť klávesicu a myš. Ale nechcem mi s tým jebať. Ja byť úprimný. Dick Filipenko trafil jackpot. Odkiaľ má ten kokos znova 102 000 bodov? Odkiaľ máš do piči 100... Prebež mi kompetívy a ešte dostanem 102 000. Ale stále to není mega jackpot, hej? No a povedz mi, že ja som ich prejebal. Jeremy dal 10 000. Dobre, ale jak sa kurva z 10 000 vypracoval na 100 000, vieš? Ja viem, že dostal si 10 páčok. Lenže proste, aký musíš byť šťastný
Kde som? Že proste aký musíš byť laker, že proste sa vypracuješ naspäť na 100. A ja kľudne si dovolím tipnúť, že budúci stream tam jebne mega jackpot ten kokot. Dneska už nie, ale budúci stream určite jebne mega jackpot. Možno teraz držím ti palce. Kúkam, poď. Aha, piča. Dvojnásobok. Ale stále... Stále si v profite. Ty kokot, dobre vidím, aj tam je oné. Portál. Aj dripstony sú tu, no aj tu je dačo. Ty kokot, ja už nemám kam čo dávať. Quick move. Jak ho vyhodím rýchlo? Chcem ešte toto lúčiť a ideme do piči dneska. Takže keď tak zoberieme, tak kokot skoro 6 hodín streamu. Na začiatku hodina, teraz nejakých 5 hodín tam je. Takzvané gameplay cesta. Že to inak práve ty vravíš, to je jeba. Skončil invert. A od sa zase pozerám naopak, vidíš? Nevrám, ja som Ja som jebnutý. To čo bolo? Buď mi rozjebali auto, alebo udra blesk. Oha! Pri nás je búrka, ty kokot! Chalani, keď náhodou vypadnem, odjebal router. Chod do piče, od mojich 2 rokov nepadám z postele. Hej, kľudne pozri oný mapy. 5 alebo 10 km od nás je búrka. Ale že takú riadnu jeblo, že... Normálne som to počul cez zatvorené okno. Ja ti vravím. Aj mne to bolo divné. A ďalšiu jeblo. A to je česta. Čo je toto? Lodestone. Tu nič až tlmočok. No tak ale väčšinou to tak je. Dobre, toto nepotrebujeme, toto si berem. Toto si berem do piče. Veď aj u nás, aj tu bude piču pršať. Ale aspoň trošku uderajú blesky, vieš. Robí blesky, divo bijú. Čo z tohto nepotrebujem? Diamanty nepotrebujem, čaves. Počkaj, len si otvorím okno. Ešte fakt, aj prší. Ha! Tu svieti slnko, ty kokot. Tu reálne vážne, že svieti slnko. Tu nie je nič. Tu svieti slnko, ty priebaný. Na to, ako na mapke to vyzerá, že to je hneď tu, tak tu svieti slnko. Nevadí. Nepokračujeme, hoši. Dáme si ešte nejakých 15-20 minút a potom na dneska konec. Nemám. Tu je ovládačík. Ty píčo, dobre som sa hitol.
Zas. Normálne, ja som sa pozrel von. A to normálne, že jebe slnko. A popri tom je búrka. Zoberiem sa všetky sociálne siete, stiahnem a urobím petíciu proti Steamu, že nech nepredávajú staré hry, o ktorých vedia, že pôjde len na Windows do piči 8, ktoré Pozor, Braňo. Za to Steam nemôže. A druhá vec, keby tak veľmi chceš, tak to vieš aj ty rozbehnúť tak, aby to bežalo na staršej verzii. Keby veľmi chceš. Dá sa to. Nájdi si na nete, že spätná kompatibilita a zistíš ako. Kurva, jak sa dostanem domov? Potrebujem ísť hore na vrch. Tu jebe voda. Voda kvápe. Voda kvápe, kde mám cibulu? Ale parkour som zajebal. Nejaké strašné zvuky sú vonku, aké je fakt, že lialo, ale nič. 0 bodov. Dobre, idem. Až zase tej huští potrebám dostať von. Ale no, dobre, idem. Jo, dobre som. Ty keď 1000 nejde, musíš to robiť po stovke. Keď veľmi chceš. Ale keby je ticket 1000, tak by ťa to vyšlo na nejakých 500 000, takže aj to by si nemal. Just saying. Vidíš, hlavne by som mal zeditovať ešte to video, nech na zajtra viem ohlásiť súťaž. Na Instagrame a na takýchto stránkach. Ty pičo. A dobre, Jerry, blíži sa. Inak ja len upozorňujem, hej, nevyhráva automaticky ten, kto má najviac lístkov, ale bude sa točiť kolesom šťastia, nešťastia pre niektorých. A to koleso, koho vybere, tak ten vyhrá, hej. Takže stále môže vyhrať aj Brian s 1000 lístkami a ja s 2. Ja sa tam nebudem rátať, neboj sa. Ja som len točil akože video na to. A tam som písal ten ticket 1, ja sa nerátam. Ja si tam nevšímaj. Ja tam ako keby aj nie som. Dobre, sme home. Sme kurva home. Na budúce, asi zajtra dáme streamik. Urobíme si tu pekný poriadok. Hlavne. Zajtra by sme sa fakt mohli vrhnúť už na nejaké trofeje, na také trošku zložitejšie. Nech už to máme za sebou. Ty koko, nenašli sme mrkvu, vidíš? Kedy zajtra, neviem. Ja sa ešte nejak dohodnem s frajcov, nech aby jej to nevadilo, vieš. Takže tak. Zajtra by som si sa vybral do Nedru. Minimálne. A uvidíme, čo ďalej. Všetko na Instagrame nájdeš, kedy bude zajtra stream, ak vôbec nebude. Čo v Nederi. A toto bude asi dosť ťažká trofej, že na tej 1728 kamenných kostek a vložte jej do truhly. To bude trošku hard. Však hľadka z filmu, absolútne nepoznám ten film, čo si kokot. Nejak nič mi to nevraví. A do Rojenke vyhrám. Jerry, nemusíš darovať. Pozor! Ty si to môžeš aj rozdeliť, že napríklad ty si necháš 25 a niekomu daruješ 25, hej? Môžeš aj tak. Môžeš aj viacerý, môžeš to rozdeliť na 5x10. Je to kurva na tebe, keď vyhráš.
Ale podľa mňa, akože, viete sa dohodnúť. Ale hej, pozri, to je úplne na tebe. Hej, možno dojde nejaký randoma, kurva, nafarmí sa a ste v piči všetci. Aj to sa môže stať. Inak hej, teraz, jak si už napísal, že z Minecraft filmu, tak už mi došlo. Nie, to netreba. Free money treba každému. Kurva, je to reálne free. Vieš jak. Je to kurva free. Tak si to do piči uži. Počkám, kým to ešte, pretočím to na CSGO B1. Dobre. Tak ty, tých 50 nedostaneš. Pôjdeme na kebab. Hej, zaplatíš oný PSN kódom, vieš, že môžem zaplatiť PSN kódom. To je veľa pičovina, keby ti to zobrali, aby som ešte aj v piči ostal, že? Hľadám nejaký track nakoniec, kokot, ale nemám žiadny track v hlave. Absolútne žiadny track. Ale skúsime to ináč. Ani tu nie je ani piča. A to? 26 itemov. Maďarsko je pičovina, nezmyselná kokotina, poďme voliť nášho Belu. Dobrý vzťah ku Brizoli, pekný štramák maďarský, schaloval sudka, pustý tlstý je jak rytmus, Páťo. Ty kokot, nenápadne ma žiadna pesnička teraz. Povedz nejaký jeden track, nejakú David Getovicu. Taký žáner. To nemôže byť aj niečo od ňoho. Memories, to milé hralo. To asi posledný stream hralo. Jebneme, kamoško, jebneme, že Skrillexa, ty kokot. Play hard, work hard, aj to milé hralo. Ja už viem, čo dáme. Ja už kurva viem, čo dáme. Dobre, oši. Ďakujem mi krásne, že ste dneska boli. Vidíme sa na budúce, podľa všetkého zajtra. Užívajte ešte dnešný zvyšok dňa. A ďakujem Filipenkovi za blerpy a že so mnou hral a vidíme sa asi zajtra. Tak, čaute. Počkaj ešte jedna vecička. Dobre. Tak vidíme sa zajtra. Pekný zvyšok dňa. Čaute.